Ostrenie Stop Motion Studio. Najprv si otvoríme projekt, ktorom ideme robiť. Vidíme, že tá kravička, tie písmená, že sú rozostrené. Takže zvolíme si fotoaparát, nastavenia, manuál, tu je ešte ďalšie M-ko, manuálne nastavenie a zvolíme si bodku v tom štvorčeku, to znamená, to je ostrenie. Tu sa nám objaví stupnica, fokus ostrenia. No a skúsime tú stupnicu posúvať. A vidíte, že pozadí sa nám začína zaostrovať, takže nastavíme si to na nejaké číselko, tak aby to bolo ostré. Musíme ešte ďalej, takto povedzme. Vidíme, že teraz sa to dá čítať. Dáme done. No a tým pádom máme to zaostrené a môžeme animovať. Problém je, že pokiaľ ukončíme animáciu, vrátime sa do základného menu a znova otvárame daný projekt, tak vidíte, že tá kravička ani písmena neostali zaostrené a treba všetko nastaviť znova. Takto, M-ko, bodka a ideme približne na tú hodnotu, ktorú mali predtým. Môže byť.